Talent, usilovná práca a diela, ktoré prinášajú radosť a úžitok iným, to majú spoločné výnimoční ľudia. Niektorí sú, iní možno menej v centre pozornosti, no svojim umením, odvahou, zanietením a tvorivosťou vyžarujú vlastné svetlo ako hviezdy na zemi. Vítajte pri relácii, v ktorej ich budeme spolu objavovať. Naším dnešným hostom je sympatický mladý muž, zakladateľ populárneho ansamblu Latino Flash, skvelý choreograf, tanečník a slnečný človek s citom pre krásu a rytmus Miguel Méndez. Miguelito, srdečne ťa vítam u nás v relácii Hviezdy na zemi v západoslovenskej televízii. Som rada, že si prijal naše pozvanie a tešíme sa na tvoj veľmi pútavý životný príbeh tu na Slovensku. Ďakujem. Už 30 ročia vďaka tebe nám latinskoamerická hudba a tanec prinášajú radosť do života. Ty si dnes veľmi populárny, rovnako tak tvoj súbor Latino Flash, ale začiatky neboli také jednoduché. Ako sa mladý chlapec z Nikaraguji dostane na Slovensko a prežije tu viac rokov ako v krajine, kde sa narodil? Tak môj prípad bol, dá sa povedať, taký neočakávaný samého pre seba, pretože ja som veľmi netúžil, že budem môcť ísť študovať do Československa. V Nikaragui v tých časoch, 70. 80. rokoch, bola občianská vojna. Ťažké chvíle. Ja akurát na prelome rok 1984 som skončil gymnázium, aj konzervatóriu u nás. A vtedy som sa tešil na architektúru, pretože som si myslel, že budem pokračovať ako v zlapajach môjho otecka. Ale zároveň od malička som chcel študovať diplomáciu. Takže, ale ten odbor nebol. A potom, čo si študoval? Akú školu tu na Slovensku? Tak vtedy v Nikaragui nebol ten odbor, som chcel povedať. Tak ja som hľadal možnosť, kde by sa dalo ako uskutočniť tak môj sen. No. Na tú architektúru som bol prijatý, bez problémov som mal dobrý prospech na gymnázium, ale zároveň stále ma vrta v hlave, že ísť preč. A ocino, samozrejme jeden deň s maminou mi povedali, že je možnosť, vyhral si, máš dobré známky, tak budeme ťa podporovať, takže cez jednu organizáciu. Bola tá študentská výmena Československo a Nikaragua, ktorá ešte vtedy bola v ranných revolučných rokoch. A socialistický socialistické štáty podporovali akože moju krajinu. Tak my v rámci tej výmeny študijnej som sa dostal do Československa v roku 23. októbra 1985 presne. Odvtedy si do Prahy. Na Slovensku. Najprv si bol v Prahe, áno, v Prahe. A potom si prišiel na Slovensko? A v Prahe, áno. A v Prahe bolo to tak, že nás bolo asi 20 študentov. Z Južnej Ameriky, hej? Z Nikaragui, len vtedy bola najväčšia delegácia, vtedy v 85. A dali nám vybrať. A ja podľa odbornosti mal som aj predmety, aj tam, aj tu. Ale ja som povedal, že Bratislavu, no nevedel som presne, takže hovorím, že idem tam. Vždy som mal rád niečo, čo neznáme, zvyčajné. A mi sa dala tá Bratislava ako taká pre mňa taká zaujímavá, pritiažlivá. Tak som povedal, ja súhlasím, môj odbor je tam, tak idem. Skončil si akú fakultu? Medzinárodné právo alebo medzinárodnú? Medzinárodné ekonomické vzťahy, zahraničný obchod. So zameraním na diplomáciu. So zameraním na diplomáciu, áno. A myslím, že sa aj v diplomatických službách trochu pracoval, niekoľko rokov vo Viedni. Od študentstva som namočený na toto. Som veľmi vďačný, pretože som mohol aj mať ten prax a tú prax získa človek viac prehľad, to človek chce. Takže ja mal som tú možnosť zamilovať do tej diplomácie. Áno, v prvom rade som bol v Prahe ako delegovaný. Áno, ako teraz vznikol vlastne tvoj ansambel? Ako si prišiel na tú myšlienku nejako spojiť Slovensko alebo európsku kultúru s tou latinskoamerickou? Tak ako som spomenul na začiatku, ja som bol členom jedného baletného súboru Irene López v Nikaragui. Takže ty si vlastne tanečník. Aha. Som tanečník a potom, keď som došiel ako 17-ročný na Slovensku, tak pre mňa bola potreba, keď mám byť úprimné, niečo mi chýbalo tu. My sme trochu uzavretí však. Ako mentalita iná úplne a ku mentalite patrí všetko. Ostatné jedlo, hudba, ľudia, feeling. A pre mňa bolo veľmi ticho. Ja musím povedať, že tým, že Latinská Amerika je taká, by som nepovedal, dynamická, veselá, slnečná, alebo možno aj hlučná,
Tak toto mi to strašne chýbalo. Nehovorím teraz, akože to bolo prvý moment. A ako 17-ročný chlapec mi chýbala rodina. To je jasné. Tak ja som si tú rodinu vymyslel. A potom som povedal, že ja by som mohol okrem iného ako študovať, to som mohol akože kooperovať a niečo spraviť, pretože tá kreativita máš v sebe. A no a ako si tú rodinu vytvoril? Tak som založil prvý súbor, sa volal Sabor Latino. A Sabor Latino je latinská-americká chuť, ako do slovenčiny. A ten prvý súbor bol skládaný zo študentov z Latinskej Ameriky. No tých tu bolo vtedy viacej, áno. A tých bolo, no tak veľa, tak čo bola moja prvá vlastná ako rodina. Ale keď prišla revolúcia v 89., tak veľa z týchto študentov odišli, skončili školy a tak. Na konci roka, 89. december, tak ja vlastne som povedal, že už toto ma unavuje. A už som bol štvrtákom na vysokej škole. A ja už keď nemám tento súbor, ktorý sa rozpadol, tak by som chcel niečo vyskúšať na našich bielých bratoch, hovorím, na Slovákov. A urobil som konkurs normálne, 90. To bolo 24. marca 1990. Urobil som konkurs a pre moje prekvapenie mi prišlo okolo tých 80 ľudí. To bol vlastne ten prvý ansambl, ale to boli aj vynikajúci tanečníci, všetci. Skutočne. Prvá generácia Latino Flash, ktorá je doteraz moja rodina, druhá. A tak myšlienka bola tak pre mňa jednoduchá, sa nehávať niečo ako vďačnosť, kde som mohol tu byť tie najkrajšie roky, študovať, kde Československo mi otvorilo narušie a ja som mohol existovať ako mladý chlapec a uskutočne svoj sen. Splniť svoj sen. A vlastne si všetkých tých, ktorí prišli do toho ansamblu, tak ako plastelinu formoval, aby chytili rytmus aj atmosféru. A tie slávnosti, alebo fiesty, ako my hovoríme, sú naozaj veľmi zaujímavé, veľmi dobre. Kde všade ste vystupovali už ako ansamble? My ako Latino Flash mimo Slovenska? Áno. Na Slovensku asi všade. Aj na západnej Európe, ale čo sa týka kontinentov, tak sme boli aj v Ázii, ako boli v Číne, v Japonsku sme boli, a reprezentovali Slovensko, aj vystupovať samozrejme. Latinská Amerika sme absolvovali Kostariku, moju krajinu Nicaragua, to čo som myslel späť najväčší sen môjho života, a Kuba, Mexiko. A teraz vlastne ja som vlastne s tým cestovaním chcel do istej miere aj zviditeľný, tu už niekoľko rokov tu žijem, zviditeľný Slovensku. A ja som patriot, ja som veľmi pyšný na svoju krajinu Nicaragua, ale som veľmi pyšný na Slováko, nedám dopustiť. Akože môžem niekedy aj nadávať, aj riešiť. No lebo sme iná mentalita, samozrejme. Ale sme tu aj pracujeme, to patrí k tomu, ale keď niekto povie nejaké krivé slovo ako na Slováko, tak to je taký malý Indian, vinde som ja, že dokáže, no. Ale ja som nechal to len pre teória, ale praktika. Praktika je to úžasné, keď vidíš, že nosím slovenskú vlajku na nejakom svetovom festivale, ako na Kube napríklad, a moji tanečníci sú Slováci a aj stretli nikaragujskú delegáciu, ktorá ešte sa mi tlieskali na Kube, keď vedeli, že Miguel Méndez, ale Nikaragujčan vedie Slovákov. Áno. Ale všade vás prijímali veľmi s veľkým potleskom a dokonca úžasne hodnotili, ako naši ľudia chytili rytmus a majú aj tanečnú pamäť. Ako si s nimi spolupracoval, ako si to dosiahol? Tak, všetci boli takí nadaní, alebo tá hudba ich tak podporovala? Myslím si, že Slováci sú veľmi muzikálni ľudia. Vy máte úžasný folklór, ktorý ja obdivujem, klobúk dole. Slovenský folklór, veľmi rôznorodý folklór, pestrofarený, temperamentný tiež. Spolupracoval si, myslím, aj s Lučnicou? Áno, roky dozadu. A som pre nich urobil jeden štýl tanca, keď sa chystali do Mexika ako na festival a merengue tancovali a veľmi krásna vec, ale dobre spolupracovali. Keď sa vrátim tej otázky, akože, čo ma viedlo k tomu, ale odkiaľ človek čerpá energiu a chce to, lebo je to ťažko. Není to ľahké, pretože to sú ako malé detičky, ktoré aj keď sú veľké fyzické, oni od krok za krokom počúvať hudbu, rytmus, sa tlieskať ho, spievať ho a tak. Od nuly, neviem, zase ako ja som v živote, viem, že vždy mám rád dirigovať a formovať a kreatívnosť, mám to rád. Nikdy som nebol ten typ, že interpretom na javisku, preto málo kedy ma vidíte na javisku, ale som ten človek, ktorý vidí niečo, čo je zaujímavé u niekoho a to chce
vykoristovať a postaviť na javisko. Takže vždy tie roli ja píšem, vymýšľam a odozdám. Koľko ľudí bolo doteraz už v tvojom ansambli, koľko si urobil choreografií a ktoré provincie boli zastúpené v tom programe? Asi koľko? Koľko choreografie okolo tých minimálne 150 choreografie som už aj som vytvoril. A skoro by som povedal celá Latinská Amerika. Je to podľa možnosti, ale je to veľmi náročné, pretože ten tanečník ty príde a musí sa naučiť rôzne štýly, rytmus behom co pár rokov a aj mohol ísť vystupovať, lebo nie je to také jednoduché. Keď si bola na moju fiestu, si videla, že ten program je skládaný z rôznych častí Latinskej Ameriky. No práve som chcela povedať, že z rôznych častí, z rôznych provincií, ale máš tam hudbu tradicionál aj tanec a máš zároveň aj populárnu. Áno. Ako si to spojil a ako si, vlastne aké štúdium máš, pretože na tom, no to poviem neskôr, povedz teraz toto. Čo sa týka, ako sa dokáže Slovák naučiť, tak musí mať ten talent určite. Tí sú ansamble sú veľmi talentované deti a niektoré z nich, ale 6. a 7. generácia Latino Flash teraz, sú bývalí absolventi akadémie moje, čo mám súkromné. Odtiaľ to sa pripravuje a ja robím konkurs. Tam sú aj deti, myslím, aj deti od 4 rokov až do 18 a odtiaľ je, dá sa povedať, taká prípravka pre budúcich talentov do súboru. Takto máme takú štruktúru, taký systém. Súbor má už 23 rokov, tak už nejak sme sa naučili ako z niečoho sami, pretože ja som v živote neplánoval ani ostať, ani dlho viesť nejaký ansamble, ale osud je taký, ja som veľmi, veľmi rád, no ten osud je taký, aký je, hej. My sme teraz, Miguel, musíme sa dostať k tomu veľkému aniversáriu, ktorý ste teraz mali, alebo k tej veľkej latinofieste. A tam sme si pripomenuli také 3 výročia. Jedno boli tvoje narodeniny, srdečne blahoželáme dodatočne. Potom 28 rokov tvojho života na Slovensku a 23. výročie založenia skupiny Latino Flash. A ja sa priznám, že som ťa poprvý raz videla tancovať, lebo dovtedy som ťa skutočne nevidela. Väčšinou sme si uvádzal celý ten program, bola tam báječná atmosféra. A teraz som sa pozerala a hovorím, tak toto nie je natúrčík, ale ty musíš mať aj vzdelanie nielen tanečné, ale aj choreografické. Hej. A my si pozrieme takú ukážku. Ďakujem. Čerpal som od všetkých. Čerpal som od malička, keď som bol na folklórnom baletnom súbore Irene López. Potom ako 17-ročný som spolupracoval, bol som aj v Brálene. Aby si vedel, takže som ako moderný tanec vždy je jedna časť umenia tanečné, ktoré je pre mňa taká ako opera pre mňa. Hej. Ale vráťme sa k tomu a študijný pobyt som absolvoval na Kube. Takže tie populárne choreografie, áno, tam som absolvoval a v Santa Clare, v strede Kuby, krásnej. Takže hovorím, veľmi skromne hovorím, že ja si myslím, aké tance sú v repertoári, ešte povedz? Bueno, repertoári máme, je veľa, ale z folklórnej časti máme Palo de Mayo z Kuby, máme Mozambique, merengue, máme folklórne marimbas z Masaya z Mexiku. Reggaeton máte, hej? Áno, čo sa týka populárnej tance, máš tu salsu, bachata, reggaeton, ktoré teraz sú dosť populárne aj na Slovensku. Už ľudia vedia, čo to je, vedia rozlíšiť, čo je čo a ako sa dancuje. A vďaka Bohu, bývalí tanečníci majú svoje súbory, tak kde pokračujú aj moje slapajak a tak, kde tá propagácia je oveľa efektívnejšia teraz. Takže my si teraz pozrieme takú krátku ukážku, taký sumár z tvojej ponuky súboru Latino Flash. OK, nech sa páči. Latino usa un sombrero de alas anchas de medio lado y zapatillas por si hay problemas salir volado. Lentes oscuros pa' que no sepan que está mirando y un diente de oro que cuando ríe se ve brillando. Ja som veľmi rada, že si prišiel v takom typickom juhoamerickom oblečení. Je to guayabera, sa volá tá košeľa, ktorá je vlastne veľkým spoločenským oblečením a zastupuje sako na rôznych podujatiach, aby ste dokázali existovať v tých horúčavách však.
Presne tak. Guayabera je, dá sa povedať, také oficiálne, už aj v diplomatických službách v Nikaragui oblečený odev diplomatický, oficiálny, ktorý sa akceptuje ako spoločenské oblečenie. Ako spoločenské oblečenie, tak. A zároveň som ja priniesla aj samozrejme súčasť toho ich života vejar. Abanico, no? Abanico, ktorý je veľmi dôležitý v tejto krajine. Ako sa ti žilo na Slovensku, ako sa ti žije u nás, čo sa ti najviac páči a ako ti chutí naše jedlo? Prvá otázka, ako sa mi žije. Keď mám pravdu povedať, s tým rytmusom života, čo mám, tak niekedy ani nestíham. Hej, ale vidíš ma, som šťastný, som rád, myslím, že je perfektné. A čo sa ma najviac páči, tie sú Tatry. To nedám dopustiť, Tatry je krásne. Pre mňa to je symbol, to je ako pyramídy mexické pre mňa. Keď som tam, ja sa behom pol hodina sa nabíjam energie a cítim sa, ako keby som bol doma. Ja mám taký pocit, ako keby som v druhom živote tu nejak existoval v tej Európe, lebo ja veľa vecí sú mi také blízke. Napríklad jedlo. Ja nikdy som nemal problém ako s jedlom so Slovenskom. Aj brinzové halušky? Vážne? Čo milujem, čo veľmi si nemusím kvôli diete dávať, nemusím ako často, ale toto, alebo vypražaný syr, alebo rezne. To sú veci, ktoré každý hovorí, aký nezdravé, hej, lebo keď si tanečník, tak my žijeme v nejakom svete, musíme si dávať pozor a tak, ale to jedlo ja si dávam raz do mesiaca. Hovorím, budem hriešný. A potom ešte flam. A flam, čo mi vareš ty? Často. Takže, čo sa týka života, človek sa musí prispôsobiť. Ja som neprišiel som tu zmeniť mentalitu Ako si akumuloval tú